Žigen práve po pánovi Tomovi Nicholsonovi, pretože na Gorilu je uvalené súdne embargo a nemôže sa zobrazovať a vôbec prezentovať nielen ako kniha, literatúra faktu, ale ani ako satíra. Takže niečo z CDčka, ktoré sme chceli nahrať, ale nám bolo povedané, aby sme ho radšej ani nenahrávali, pretože môže sa nám to veľmi vypomstiť. Ľudia majú radi rozprávky a najradšej majú rozprávky, keď ich číta niekto známy, komu dôverujú. Tak dovolte, aby som vám prečítal jednu krátku rozprávku hlasom Jozefa Krohnera. Dobrý večer, milé deti. Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna Slovenská republika. Teda ona už raz kedysi bola, ale to bolo dávno a preto sa to neráta. A tak vznikla ešte raz. Odznova a až potom to bolo ono. Aj na námestiach sa kričalo, to je ono, to je ono. Aj na pasienkoch sa skandovalo, to je on, to je on. A tento on, zvaný Lennon, sa stal v krajine na dlhé roky neobmedzeným vládcom. Bolo, že to radosti. Konečne sa naplnil 1000-ročný sen našich predkov o vlastnom spravodlivom štáte. Lenže v tomto vlastnom štáte sa vodilo Slovákom zle nedobre. Nezamestnanosť stúpala, ceny rástli a čo mladé zutekalo a čo staré nevládalo. Ale prešlo dlhých 19 rokov, kým si Slováci konečne položili otázku. Ktože to boli tí naši predkovia, ktorí túžili po vlastnom štáte? A ktože sú tí ich potomkovia, ktorým sa to splnil ten krásny sen? Z dejepisu, milé deti, vieme, že všetky národy majú rovnakých predkov. Všetky, okrem nás, Slovákov. Lebo predkami tohto pracovitého a bohabojného národa neboli lovci a zberači, ale politici a žraloci. To ich potomkom, milé deti, sa splnil tento krásny sen o vlastnom štáte, ktorý si vybudovali uprostred našej Slovenskej republiky. Je to ich vlastná rozprávková krajina s imunitou, kde sa súdna moc zosypala a Jano Slota za volantom opitý sa smial. Krajina, kde sa privatizácia valila a provízie každý bral. Krajina, kde za 7 politickými stranami a 7 politickými lídrami už nič nerástlo. Lebo všetko uchmatli a zožrali žraloci. Krajina, kde je prezident nemý a negramotný. Áno! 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 Lebo nikoho nevie vymenovať a podpísať. A naopak, krajina, kde tí, čo vedia hovoriť, nesmú. Tými hnený prezident nezbaví mlčanlivosti. A tí, čo vedia a chcú písať, nesmú. Dokonca ani Kanadania prírodopisné knižky o žralokoch, gorilách a papankách. Milé deti, človek sa najviac o minulosti dozvie z kníh. A tak ako majú Židia Talmud a Česi Kravickú Bibliu, majú aj Slováci spis Gorula, ktorý hovorí a bude svedčiť o počiatkoch ich štátnosti. Ak sa vám konečne rozjasnilo, tak potom dobré ráno, milé deti. A ak ste si už načisto otvorili očička, tak vítajte konečne doma. Už